A táto vidie? OK, hotovo, 4 vlastne. Pozície čaká ďalšie skupiny. Áno. Kde je čiže? Aha, tam už. Na druhú stranu, hej? Ku Dušanovi? No a Dušan by mohli sem. Dobre, dobre. Počúvaj, Simon, ale toto to tlačí, vieš? Piče z toho. Ivan. Ven si svojich ľudí a ty to povieš. Poď. Stiahni si Dušana tu. Stiahni si Dušana tu. Ty povieš s nami. Poď! Tá čo neutekáš? Nie on, lebo naši tam ale. Však dobre, počkaj, zorganizujeme sa do piči, všetko chce svoju postupnosť, nie? Kto tam bude tlačiť, keď my pôjdeme stade? Kto tam bude tlačiť, keď my pôjdeme stade? Tam nemá ľudí. Nabíjaš rovno na onom. A jaký to má význam, že tu ostanú? Ja som chcel, že my pôjdeme po tamtej stene, pokryjeme to a oni tedy z garážu vlezie do tej ďalšej, chápeš? No však a tam nemá ľudí, takže kto tam má ísť, sa ťa pýtam. Kde sa ponáhľaš? Však organizujem ľudí teraz. Dušan, poď sem. Ale utekaj. A že by mal tam dosť ľudí. Koľko tam zostalo? Pojdeš ty s nimi? Dobre, vpredu ešte tento tvoj. Tam hore sú. Však hore tam sú, táto tam je aj henty ostatní, čo boli zo štvorky. No poď. By nás bombardovali. No tak čo? Zavolaj ho. Dudo. A ty si to sám? Hej. Nález. Z polného okna nás berú. Na dotyku som videl, ak sa BMčka nám neruče, tak som to uhol. Dobre, to my máme ísť na druhú stranu, alebo by ste tak, ne? Tam na druhú. On sa ponáhľa, neviem, kam do piče, tam nemá ľudí, neviem, čo tam bude tlačiť na tú garáž. A kam chce tlačiť na ktorú? Álo, však tu skoč za tú barikádu a naspäť. Neviem, Ogi si myslí, že on bude čučať za tú barikádou a my budeme tlačiť ešte. A jak budeme tlačiť? My dvaja máme ísť po tamtej strane, po hentej stene. Do Lici, treba sa vrátiť. Teraz naspäť. Zhora nás tlačia. Hotel 2, Zľava nás hotel tlačia. 3, počujeme sa? Dobre. Ideme stále, tak sa dookola. Počkaj. Hotel 2 tu je, hotel 3, počujeme sa? Tá tu. Ide tam hore. Ide dobre, dva posunuli. Dobre, Ogi, už tam idú dvaja naši. Traja odchádzajú. Traja odchádzajú. Čiže o jedného menej. Dobre, no tak, tam boli? ja neviem, čo robíme. Tak ja som bol Ideme ich posilniť, oni tam idú. Ideme z hora? Hej. Len keď my sme... Neviem, či nech už, ale ostane tu na. Tak sme rozmýšľali, že by sme, však si počul na rozpálne, nebol si tam? Jak tá tu rozprával, že by sme tu odputali palbu a oni potlačia z hora. Situácia sa zmenila, že oni tam tlačia. No poď. Ideš tu. Čo máš za problém? Čo je? No to poďme. Hotel 1, tu je hotel 3, vydrž. Ogi, tebe sa dobre sedí a rozdáva rozkazy. Poď tu, alebo ja neviem vysvetliť, čo chceš vlastne. Ja neviem, čo vlastne chceš robiť. Tá organizácia skapala, ja neviem, nevedia sa dohodnúť, čo vlastne do piči robíme.